Dobré ráno, poďme na rýchlu rannú skincare z K-Magic. Takže pleť som si vyčistila čistiacou penou a teraz ideme na toner. Momentálne používam tento toner od Som by Me so supermačou. Je skvelý, ak máte problém s rozšírenými pormi a takisto je výborný na zmatnenie pleti. A teraz v lete mám problém, že sa celkom lesknem, takže je to rozhodne najlepšia voľba. Toner si dám len do dlane a následne si ho vklepkám do vyčistenej a suchej pleti. Po toneri nasleduje esencia, ja som sa zamilovala do tejto The Siames Aloe Vera, obsahuje až 80% aloe vera, už mám druhú po sebe a je úplne že skvelá. Veľmi jemnučká, veľmi krásne a jemne voní naozaj len po aloe, nie sú tam pridávané nejaké ostatné vône a ľahučko sa rozotiera, pleť po nej zostane úplne hebká. Len si ju zľahka rozotriete na pleti a následne vklepkávať. Určite nedostávať do pleti žiadnym šúchaním alebo podobne. Určite pri aplikovaní všetkých sér, esencií a tonerov nezabudajte aj na krk a dokonca ideálne aj na dekolt. Ďalším krokom je sérum. Ja mám toto od Beauty of Johnson s propolisom a niacinamidom. Už ho tu nie je veľa, tak snáď sa mi podarí niečo vykvapkať. Propolis upokojuje a zjednocuje a niacinamid sa postará aj o rozšírené póry a krásne zmatňuje a zjednoťuje pleť. Opäť jemne rozotrieme, aby sme ho mali všade a následne vklepkáme do pokožky. Ďalej tu mám také špeciálne kroky, ktoré používam denne, momentálne v lete. Je to táto tyčinka s jujou a niacinamidom. Je na pigmentové škvrny. Mne sa tu v lete spraví taká maličká pigmentová škvrna. Teraz už ani nie je poriadne vidieť, pretože už niekoľko týždňov používam túto korekčnú tyčinku. Naozaj mi ju zmiernila, to znamená, že len na tie pigmentové škvrny alebo pigmentovú škvrnku si natriem z tejto tyčinky a naozaj po pár dňoch, možno týždňoch uvidíte rozdiel. Rovnako je výborná, ak máte nejaké nerovnosti na pleti, ja tu mám také trošku tmavšie miesta, tak aj tam si to natieram a takisto je skvelá, ak máte jazvičky po akne od značky Som by Me. Ďalším krokom v mojej rutine je táto Akouji korekčná tyčinka proti vráskam, už mám asi tretiu a určite si zoberiem aj ďalšiu. Dáva sa naozaj iba na problematické miesta, kde vás trápia nejaké také výraznejšie vrásky alebo podobne. Natrete si to tam a vklepkáte. Ja som mala veľmi výraznú vrásku túto, ale odkedy používam tento korektor, tak už bežne nie je vidieť, len keď som račím. Nasleduje očný krém, ja aktuálne používam ešte tento Pretty Skin s peptidmi a kolagénom, ale už sa mi míňa a chcem si skúsiť retinolový od Som by Me. Očný krém ideálne vklepkávať prsteníkmi, pretože sú jemnučké. No a na to všetko ide krém a keďže je leto a potrebujem niečo ľahké, tak je to určite tento od Cosrxu so slimačím mucínom. Obsahuje 92% filtrát slimačieho mucínu a je úplne skvelý. Mucín je výborný na hydratáciu, proti vráskam, ak máte jazvičky po akne, ak máte citlivejšiu pleť. Naozaj tento mucín je veľmi všestranný. Jednoducho si ho votrete do pokožky a je skvelý, pretože sa vám veľmi rýchlo vsiakne a pleť zostane tak príjemne napnutá a hydratovaná. Toto je moja ranná rutina, keď toto všetko trošku siakne, tak na to pôjde ešte SPF-ko. Napíšte vy, aký produkt ráno rozhodne nemôže vo vašej rutine chýbať. Krásny deň!